Ale ja 4. Každý má potvrdenie na 4. Dobre, alebo som celkom rád, keby si mi dal že pozvánku. Na čo ti je, prosím? Poznámka. Ježe, vieš čo? Na čo si to berieš? Napíšem si Sus. Ahoj, Sus. Oh, Jesus. Mein menu. Financies. Financie. Ty beťa. Jupi, mám iPhone. iPhone coiny. No čo mám dať? Haló? Kamo, download everything. Everything is open. Na čo ti sú peniaze? Aby som potom mohol nakupovať Čo? veci. Okay. Napríklad dom. To ja. Instant builder. Ja si tu idem kúpiť iPhone. No, ty máš tento. Odík. Dám si meno D. Dám som D. Kámo, poď. Počkaj, ja nemám vybraté ani meče. Hello D. Teda welcome D. No, poď. Počkaj, musím si dať financie. Financie? Hihi. Nemám to, čo mám. Nič. Už 1000 rokov som nehral Minecraft, ale... Nie. Nie. To zober si radšej nedaj strajpy, lebo to zadarmo ty coiny nedostaneš. Počkaj. Kam poď? Takže 4 meče. Počkaj už konečne. Lebo na to dá do survival. Ty si robíš srandu. Keď som v survival. Ježiši Krista Boha, na čo mi sú tieto hovadiny? Zober si radšej meče. Môžeš počkať? Ojoj. Omylom som použil jeden môj meč. Ty kokos, už ma to hneva. OMG. Ďakujem, že som survival, ja mám hovno. Kámo, tu sú všetky. Tu sú všetky meče. Na konci. A daj teraz regular. Regular? Instant. To modré. Kámo, čus. Je to veľko nič. Kámo, ty tu máš aj armor. Dobre, berem si jabka. Tak mám asi 5 mečov. Si beriem aj one. Prečo mám zase pizzu? Pizzu. Ja si musím dať preč toto. Aký to má? Ty si robíš srandu. Bože, Reálne si robíš srandu. Kámo, regular. Prestaň. Fakt. Čau. Ja už budem vonku. No tak super, mňa to vôbec nezaujíma. Kámo, ty už máš ten armor. Ja nemám nič. Kámo, Ty kokot, môžeš počkať? choď tam a si zober reálne. Dobre. A vieš, netheriteový full armor s enchantami. Enchantami? Aha. Nedrít. Zoberiem si nejaké enderperly pri lute. Bez koho to zaujíma. No tých, ktorí pozerajú moje video, asi. Budem bloom klanchovať. Čo robíš reálne? Bloom klančujem. Ha. Kamo, kúkaj. Skeletóni.
Ja som skeletónky. Počkaj, čo je toto TNT? To chcem vyskúšať. Go to town. Ty si robíš srandu. OMG, ja viem lietať. I believe I can fly. No tak ty si dead. 30 a tak. Kámo, a ja mám ten istý. Á, tak Royalty sword. Kde si zase išiel? Ja som v Villager. Ale kde si? Čo si dal? Ja som išiel za Olvin. Čo tam toto? Musím kamarátovi pomáhať, lebo očividne je úplný noob. Hovorím pravdu. No bohužiaľ, hej. Čo je toto všetko? No, Kámo, ja viem týmto mečom hodiť toto. Blaze. OMG, mi kubím. Ja viem hádzať firebally. A ja Nevieš. viem. Kde si? Zaujímalo by ma to. A budem mať underground bunker tu. Aha, kúkaj. Ako sa to... Kúkaj. Ja viem hádzať firebally. Kde si? Ježiši. Je to ubralo, že jedno HP. Kámo, ale ty Ja musíš ísť za Olvím. Bol ty? Nie? Jak to letí, ne? Kámo, použijem Bloom sword. Ojoj. To som nevedel. Ty kokos. Mňa to úplne odpinklo, ty kokos 300. Ne, do town choď. No town. Kde tam on zase? Ako si bol za tým kamarátom tvojim? No. Tak tam klikni na ňo, tam je T a V N. No. A čo teraz? Konečne po stromkoch. Ďakujem, že to odpal ty kokos 300 km. Počkaj, čo robíš? Čo stalo? Ja neviem. To je ty kokos. Čo robí toto? Ty. Ja mám spíďa. A ja? A dostal som odstrčení na môj sword. Ty kde si? Tu? Kde si vieš ty? Za tebou. Aha, už viem. Kaučus? Ja čo robíš? Používam Bloom sword. Ojoj. Ale aspoň ja viem letieť. Ja to, čo? Počkaj, teraz chvíľu nefajtíme. Nefajtíme chvíľu. Čo je toto? Kde sú? Nič. No tak zapíš. Haha. Tam vieš, čo mám? Aha, Bluetooth. Plus. Haha. Prečo ja keď ťa chytím, tak chytím aj mňa? Kamo, ja som vo vode. Tak to počúvaj. Prečo mne to nič neuberá? Neviem. Ale mňa to nebaví, keď mi to nič neuberá. Kamo, tak si daj dole tento armor. A ja si ho dám dole, ok? Dajme si ho dole obidvaja. Áno, jasné. Čo? Ti mi to ešte nedalo? Dobre. Kamo, daj si dole armor. Áno, calm down. Strašne ťažko dáva dole. Kokos! Prestaň už reálne. Vykubím. Miku. Zrovno. Kamo, aspoň vieš, čo môžem urobiť? No, enderpearly, skadiaľ. No, skadiaľ asi. No, jedna enderpearl je tak asi nová. Iron. OK. Zabudni, ja mám enderpearl.
A mám vieš čo? Armor. Čo? Kde si? Nie, prosím, kamo. Ale to nebude fér. Kamo, to není fér. Fakt. Ďakujem ti, kde mám veci? Aspoň si môžem zobrať Teka. Aspoň si môžem zobrať moje veci späť. Ale aké tvoje veci, však som ti ukradol len Enderperlu a tu som minul. No určite. Si mi ukradol aj Golden Apple. Aký Golden Apple? Nič som ti neukradol, ty si šiel za týpkom. Kamo, ja nič nevidím. No, tak to Tu je Warden. Aký Warden? Kde je Warden? Ja som mal Mám pocit, jedno HPčko, okamžite mi to vrať. Vraj mi všetky veci. Páči. Aj ten silný sword. Ale to je môj. Není tvoj. Ja nemám nič. Ty máš tam, debil. Myslíš, že mi to niečo urobí? Ale kde tam zase? Kde Kamo, tam? Ja pozeraj, pecečko uvidíš. Vidím tak veľké. Tam si. Kde to mám? No tam, kde si ty. No, tak to ti teda ďakujem. Mám 3 HPčka, prestaň. Tak budeš letieť. To vypínam. Tak zabil som môjho kamaráta v PvP. Počkaj, a teraz vieš čo? Ale kde si zase? Už prestaň. Už srandu. Vrať mi veci. Ne. Bude len jeden... Čo? Ja, všetci. Môžeš mi povedať, kde mám tie veci? Choď tam a... Kde tam? Mne ani neukazuje tvoju menovku. To som ďaleko od teba. A to je kde? To je veľičké. Ježiši, toto má tak série. Vieš čo? Teleport? Ne. Srandu. Ďakujem ti veľmi pekne. Aby sme sa spomnili na tom istom mieste. Kamo, kde si? Ja? Ja som úplne niekde inde. Kamo, plus čakaj na mňa. Aký chceš meč? Meč? Aha. Ten silný a... Dobre. Ok. Tak Uh, nič sa ti nebude diať, hej? Ty chceš ten silný? Ukážem ti, ktorý. Armor nechcem. Neber si armor. Neber si armor. Ale kamo, No, my budeme mať 2 a 2. A toto je tvoje. Ja toto nechcem nechcem. armor. Ani ty ho nebudeš mať. Chcem, počkaj. Kde je zase... Reálne, už ma to... Vieš čo? Idem kvôli môjmu kamarátovi do tvorivosti. Pretože chcem ten naj-OP sword. Tu je ty. Tento. A ešte jak, že čo si vyletel do vzduchu. Kamo, jeden meč máme. Prosím. Mať. No 2 si môžeme zobrať. Dobre. A aký si mal ty? Tento? Ja som mal tento, počkaj. Ja som... Tak, ty si dobrý. Chcem Dobre. iný meč. Chcem tento duhový. Duhový chceš okrem tohoto? Čo robí tento? Ten ťa nadvihne, čo som ti ukazoval. A čo robí duhový? Duhový? To, čo som... Aha, tak Nič. pitná sila? Tak dobre, tak daj. Ten lepší. Počkaj, nie, počkaj. Ja nevím. Dobre, namiesto tohto nubackého. Ale to je môj. Jaj? Tak počkaj, tak. Ja neviem. Dobre, nechaj mi to. Robíš srandu. To pre mňa.
A mne nedáš, ďakujem ti. Ale veď... Každý dostane tak golden jablčok. Armor daj preč. Ne. Áno. Každý bude mať polovicu. Čo bude mať polovicu? No. Som tu? Dobre, a daj. To na čo si mi dal? Ale ja nechcem shield. Aký shield? Nechcem shield. Aký shield? To sú všetky tvoje veci, ktoré potrebuješ. Ale ja nebudeme mať ani jeden shield. Prečo? Lebo je to na nič. Nie je to na nič. Nikto potom nevie zabíjať. Takže pravda. Ne. Hej. A to aj teba vystreľuje, tak to je na čo? Na to, aby obidva zomreli na tento. Čo? Ale ešte sme ani nezačali. Ani sme nenačali. Dobre. Dobre, portni sa za mnou. Daj mi moje veci. Ja som ti nič Počkaj, stak. Mne to nejde vyhadzovať, tak... Kamo, ty môžeš niečo urobiť? No, ukáž. Ja je tak. Dobre, dík. Dostal si kill? Počkaj. Ty, beťar! Beťarisko jeden. Tam zdrháš. Čo si o sebe myslíš? A čo si o sebe myslíš? Ja som mal pol srdiečka a stále som survival. Čo? Jak si ma killol? Neber mi nič. Kúkaj. Tak dík, ty kokos. Neber mi nič. Idem za tebou. Si noob. No som. Však ti to hovorím, ty kokos. Ale ako... Fakt ako. Stásne smiešné. 3, 4, 3. A livujem to. Ne. Ale daj mi moje veci. Ale by som ti teraz dropol meč. Čo si mi dropol? Meč. A čo, jeden? No ten tvoj opesor. Ale aký? Ja kde si zase? Kokos, daj mi toho. Ale ja som ti ho dropol. Kde je? Ja som ti ho dropol. Kde? Nebil. Je fakt otrasný. Keď nevie nič. Tak budeš tu počívať abilitky, alebo mi ho dáš? Tak to ti ďakujem, že si mi dáš. Pristaň už a daj mi moje veci. Kámo, musím ísť do kreatívu. Áno, musíš. Nie. A jak to, že tebe sa vždycky spavnú na začiatku? Čo? Dobre. Chcem tento a ešte počkaj, nechcem ten čo sa... Áno, aj ten chcem. Ten Chcem chceš ten. lapis lazuli? Chcem ten, čo ma vyhodí do vzduchu. Poď si pre mňa. Čo je v kreatíve? Musím sa dobu. A ja si zoberiem druhý meč. Ma zaujíma, čo robí tento Sakura meč. Sakura? Nič. Ale pekne. OK. Čo robí tento Inferno? No. Ojoj. Než mi to neobralo. OK, daj mi prosím ťa. Ok. Footboy. A teraz si daj ona. Ja som kapo, pozri sa, kde som pristal. Čo ti dáva? Dámy a páni, ja som reálne sa vyšupol na strechu. A? B. Čo? Ja ťa viem aj tak zabiť. Ale kde si? Aha, ty si tam. Kamo, jak to, že máš ty kokos, ma to hnevá. Že som nič neobral. A kde si? Potom ty. Ty večer. Daj mi
veci. Ja nemám žiadne. Moje veci. Ja nemám. Máš Nemám nič. golden jablčka. Ale koľko si ich mal? 61. Tak bohužiaľ, ale ja ich mám 60 a to som ich mal. Kámo, to neviem. Jaj? Kde sú moje veci? Ja neviem. Myslíš si, že som zlý v klanchingu? Co to znamená? Tomto. Čom? Bez 0 HP dole. Nie si našla ma chyt. No, ale ty ma nemáš. Tak hráme 1v1, ty áno. Ale ešte som ani nezačal. Jak si nezačal, prosím ťa? Čo si myslíš o sebe? Jak? Jak? Ty ma zabil? Slovenské zdravo. No to nebolo slovenské a zdravo. To bol maďarský a chorú. Tak smieš, ty kokos. Mečom. Akým? No tým, ktorý som mal. No, a ty kokos, tak som sa to veľa dozvedel. Áno. No. Koľko by si sa mal? Kamo? Daj mi meč. Daj mi môj meč. Dobre. A ja mám len jeden? Či ja viem, kde máš svoje, však si bral jeden, nie? Nie. Si myslíš, že som zlý v klanchingu? Kámo, tak ja teraz nepoviem ti, koľko hápečok, lebo úplne v pohode. Zabudni. Si myslíš, že som zlý Ja som v klanchingu? On je noob. No, však počkaj. Ja som teraz na spálne. A ja. Čo? Ty nejsi na spálne, lebo ticho. Ja som totiž to tu. Kam kúkaj. Ja môžem ísť tých 100 blokov hore. Vieš, kde som ja teraz? Taký čak tu bude veľké hovno. Tak jak hovorím, je to veľké hovno. Tak to je na hovno. 3, 7. No, môj kamarát zlatý. Nebudem podvádzať. Čo robí mrkvička? Série? Nič. No tak to je na hovno. Počkaj, čo? Nič? No. No, to je Zlatá mrkva robí nič. Poď už. Počkaj, idem. Bojíš sa? Nebojím. Tak choď už konečne. OMG. Zdechol si? Nie. Do boha. Tak ja som skoro zdechol. A keď mám... tak to máš dobre. To je dobre. Kde si? Aha, tak zabudni. Kde si? Klančuj. Prosím. Klančuj. Kde si? Hore. Zabudni. Tak počkaj. Dík. Ty noob. Prosím. Áno. No to, že neviem klančovať, to znamená, že som noob. Aha. Nejak je ticho. No, ja viem, prečo je ticho. To som blboký vysoký. Čo? Veď som v tiny baseke. Čo je tá nebieska zase? Ty myslíš, že ma nadvihneš? Aspoň trošku. Ja mám 2 dia. 2 dia? A daj mi môj meč mimochodom.
Daj mi môj meč. Nie. Ja žiadny nemám. Určite. Fakt? Kúkaj do môjho inventára. Kúkaj. Nemám záujem. Ty noob. Tak ty kokos ani po schodách. Že po schodách. Po schodách. Ty Beťa, čo robíš? A on je reálne abnormálny. Ľudia. On má niečo s mozkom. No aj vôbec. Šefang sword. Ale ty, my sme ani nezačali. Odkiaľ máš diamanty? Nie, dobre, poď na mňa, poď na mňa. Nie poď na mňa, ale tu máš. Máte zabiť? Kokos fakt reálne. Jak sa pozriem? Ja zdrhám. Je smrteľný? Som tu. Ty čo robíš? Zabudni. Nechaj ma. Čo mi hádzaš knižky? Fuj, ty kokos. Som ťa distraktol. Dobre. No si? Tak počkaj. Počkaj, že ty nemôžeš učiť. Ty čo si myslíš o mne? Nič mi to neubralo, ale v pohode. Ja som ťa nikam. Ja nemám. Ale nedaj kill. Co si myslíš o sebe? To, čo som. Myslíš, že som hrozný v tomto? Ne, nemyslím. Že si ma koľkokrát zabil. Poď, Arena. Ty čo? Nie, prosím ťa, daj mi môj meč. Aj druhý. Aj mi daj. Ale ja nemám obidva. Boha jeho. Haha, je fakt noob. No som, ale tak čo teraz? Ty kokot. Ďakujem za mečík. Aký? Tento. To, že si noob? A vybral si zlé meče? Nie, to je tvoj meč, ale v pohode. Uka? Daj mi ho späť. Dobre, ale nezabiješ ma. Ne. No, Ani ja ty chcem. mňa. Dobre. Počkaj, tradenem ti to za niečo. Máš nejaké tieto hovadiny? Tieto? Ne. No, tak to je... Tak ho nadám. Tak ťa potom zabijem. No. Z Powder Snow. Zabudni. Ja mám Powder Snow. No, tak to je zlé. Kde si zase? No, tu? Kde? Choď hore. Kamu ja som? Jaj, ty si tam, ja vidím tvoju menovku, tak počkaj. Počkaj. Ty myslíš, že ma to zabije? Nemyslím, ja ti to idem vrátiť. Tak ja nemám jak ku tebe prísť. Ty si tam, ale... Kamu tak prespídrani. Sabudni, ja neviem speedrunovať. Tak vieš čo? Urob ten meč. No. A urob to. Počkaj! Ešte raz. Mám jedno hápečko, mám jedno hápečko, daj mi apple, dobre. Dobre, dík. Good boy. A ty mi daj môj sword. Zabudni. A vypadnem od teba, lebo ma za chvíľu zabiješ, ty to v koske. Aha, tak už sa pripravuje, zabudni. Čo tam klikáš? Ty analfabet, čo robíš? Speedraním. Tak ovňadíš. Ty čo máš? Čo Meč? máš na scéne za ovečie? Meč? Neviem.
meči. Ja som nezomrel. Daj mi môj meče. Ale ja nemám žiadny. Mám, počkaj. Máš? Čo robíš? Hej, Dobre. čo si mi zabil všetky moje veci? Všetky mám tvoje veci. No poboli. A ja zdrhám. To je... To čo je? A teraz idem pre tvoje veci. Nie, zabudni. Ja si dal kill. Dáš kill. Prosím, Lukáš, nerobí Nie. to. Ale tak, jak sa ja dostanem na spawn? Haló? No, Rozprávam sa s tebou. Jak sa dostanem na spawn? no slovensky a zdravo. A to je jak? No slovensky a zdravo. A jak to je? No normálne. Aha, ja ťa to vytubem. Dík. A daj mi aj ten oný. Daj mi ten silný. Ale tam je hora. Ten silný, najsilnejší. No hore. Kde? No hore tu, ako si dopadol. Ten je tam najsilnejší? No. A Kamo, ty chceš ten najsilnejší? áno. Tak, ty si dobrý. To není najsilnejší. A ešte ti dám jeden. A ešte ten vyhadovací do vzduchu. Si robíš prdol. Do vzduchu vyhadovací. Ale veď ty si chcel najprv Však to je. Mhm. Môže mi dať ten vyhadovací? Ale veď tu bol. Až teraz si mi to hodil. Aha, toto je ten silný. Aha. Ja si musím nazbierať tieto hodiny, lebo ma to veľakrát zachráni. Robíš srandu. Ne, už ty kokos. Pristaň. Ja ťa chcem zabiť. Dík? Boha jeho. To som teraz zadebila. Co je to zadebila? To mám pohávka do pizzy. A ja? Mhm. Tak aha, tak okej, tak to ti ďakujem. Ja ti zdravím. Prečo by som nemohol? Ja ťa zase frosnem. No, nefrolím z doma. A mám pol hápečok, teda nie pol hápečok, ale... Nespí ráno zase, ty kokot, takto neznašam. Radšej zapil. Myslíš, že ma zabiješ? Gulga, gulga, gulga. Čo robí tento? Au. Nevidím tvoju menovku. Kde si bytí? Aha, tam je. Tam je. Inferno. Tu máš. Dík. Není zač. A tu môžem letieť. Aha, vlastne ja mám. Počkaj, nehejtuj ma, prosím. Prosím, nehejtuj ma! Ja ťa nehejtujem. Ty Prosím sám seba ťa, hejtuješ. nehejtuj ma. To som niečo na hovno. Voda. Prečo furt používaš tie aplístky reálne? Ty myslíš, že ja som slepý, že? Ešte klikáš ty Dobre, neber si moje veci. Nebral som si žiadne. Dík za týto. No, ty kokos, nebral som si ťa dík za týto. Ale tieto pokrútené viniče. No to ty si dobrý. Lebo som dobrý v tomto. Dobre si. Som. Ja furt dopadnem na tieto, keď chcem. Kámo, tu máš vodu. Vodu? Vodu? Kámo, tu je voda. Aby si mohol ísť hore. Aha, kde? Nevidím ju. Lebo som na opačnej strane sveta. Nie. Ja ťa nevidím. Na streche. No, ďakujem, že si ma označil tak, že si po mne hodil onu. Bolu. Fireball. Tak, kde mám veci? Na vol. Ďakujem. Nemáš za čo.
Fakt ako. Tam sú. Tam sú. A jeho, ešte táto ona tu treba. Nie? Aha. Jej. Áno, jej. Kámo, ty si ma zabil. Čo? Áno. Tak ja sa portnem k tebe. Robíš srandu? Ja to ja som spravil. Sorry. Koľko ti to ubralo? 4 srdiečka. 4? No. To je veľa. A ja vlastne doplním na vodu. Kámo! Čo? Ide sa. Máš prežil. Nechaj ma! A to mi robíš lety. No. Však okej, však ja som teraz na spálne, však zoberiem si všetky veci. Ale ja som ti ich zobral. Hej? Hej. A ty si myslíš, že som nebyl? Nie. Určite. Však počkaj. Ty robíš srandu? Fakt ako. A tak ty kokos. Bum. Robíš si srandu reálne. Ja si potrebujem zobrať moje veci. A prečo mne to nejde, ty kokos? Či ide? Lebo ja som si len dal. Hej. Môj kamarát je na hlavu padnutý. Do okna padnutý. Kámo, 3 dal sword. Čo robí? Oh my god! Čo robí tento? Jak by ste ty kokos na hlavu padol. Mám golem sword? Kámo, ja som dostal pokazenú nákovu. Čo si postal? Ja som dostal pokazenú nákovu. Ale kamo, jak to, že ty môžeš používať ty kokos 3 veci aj... No. Kúkaj, ja som urobil mojho miniena. Miniena. Ty kokos miniena. Ale daj mi veci. Aké? Moje. Robím si miniena. Daj Kamo, mi čus? moje veci. Môžeš mi dať moje veci? Ale ja ich nemám. Čo je? Ďakujem, že hovorím. Nemáš za čo. Aj na budúce. Ty si kde? No dole, pri spawne. Aha. Tak mi daj veci. Kam môžem ti dať Bloom Sword. Daj mi ten silný. A ten... Ale ja ti nemôžem dať silný. Prečo? Lebo som v survivali. Tak daj oné kreatív, ty kokos. Nemôžem. A prečo? Lebo nechcem. Chápate to ľudia? Áno. Ďakujem. Mám dočky. Môžem zapaliť. A ja som pri tebe. Pozri sa na mňa. Pozri sa na moju obrazovku. Skilly. Skilly issue. Ja som prežil. A? B. C. D. Ale toto neprežiješ. Prečo by som nemal? Že som sa prichytil. Ok. Prosím ťa, daj mi veci. Ale ja žiadne nemám. Nemáš. Tak daj kreatív. Nechceš sa mi. Nechcem. Kde si? Kde som? Ťažím drevo, jak taký nubák. Lebo mi držal veľké hovno. Ty robíš to nám zo mňa. Nie. Ty kokos. Môžeš mi dať tie veci? Ja žiadne nemám. Nemáš, tak daj kreatív, ty kokos.
Prečo ma hituješ? Lebo mi nechceš dať kreatív. Ale ja mám survival, nechaj ma dať kreatív, debil. Prepačte za tú nadávku. Ty na hlavu padnutý? Áno, kvôli tebe. Nie, kvôli sebe. Určite. Oh my god, tu je taký zombík, ktorý mi pomáha. A čo sa stane, keď ti nedám ho? Ale ty si ho zobereš? Čo, kde, ako by som si ho mal zobrať? Veci v kreatíve, ne? Nie. Teraz? Nie. Tak choď ku mne. Tak počkaj, ja musím ale dobre padnúť. Padol som tu na hovno. No a daj. Na val. Sekundu. Ja ti chcem dať tie dobre pre teba. A daj mi aj ten do výšky. No veď ti ho dávam. Good boy. Good boy. Good boy. To je čo za zobníka? To čo je? Ja ich viem samovať. No oni mňa hitujú, ďakujem ti. Nemáš za čo? Mňa to strašne mne to seká. Nerob nič. Ty kokos, fakt. Seká mi to, jak ty kokos na pésku vonom. V škole. Neseka. No teraz ne, keď už ty kokos nič narobíš. Prestaň už s tým! Seká mi to. Pozri sa. Ty to počuješ? No tebe to neseká. Neseká. Tak ty kokos spávni zombíkov a uvidíš. Spavnem. Zabudni. Neseká. No tak sekalo mi to, ty kokos, jak na starom PSku v škole. Nemáš za čo? Nehovoril som ti, aby si ma zabil. Ty kokos, až keď mi to povieš. Daj mi moje veci. Jaj. Debil. Daj mi všetky moje veci. Ešte ďalšie mám. Nemáš nič. Mám? A čo? Počkaj. Hoď sem. No. Nemáš. A daj preč tento. A daj si dole armor. Ja mám armor. Sorry. Dobre, ale nemôžeš si ho zobrať, hej? Ty na schvál pozeráš, hej? Ty myslíš, že som debil. A vyhoď ho. Aha, tak počkaj. Tak ja som dobrý debil. Počkaj, ja ti poviem kedy. No tak to sa netá. 3, 2. No tak. Ty si myslíš, že to dáš, že to je tak na hovno. Oh, good boy. Dobre, mám. Jupi. Cool. Mne to nič neoberá, toto, ale v pohode. Good boy. Prestaň už ty kokos za toto. Ja mám... Nerob nič už! No skús ma zabiť. Dobre, kde si? Si myslíš, že ja to nemám, hej? Hej? Dobrý pokus. Ja viem, že je tak hore. Do Boha. Skús, nezabíjaj. Prečo by Hovoril som, aby si ma nezabíjal. Ja ťa mám zabiť, akože keď ty povieš, povieš si, že... Tak ti to poviem, ty kokos, ne? Jak si to predstavuješ? Aby si mi dal moje veci. Ja nemám tvoje veci. Tak okej. Si robíš prdel.
Čo? Ďakujem. Nemáš za čo, aj na budúce. A neber mi moje veci už konečne. Fakt. Veď ti neberám ich. Aj tak chcem spavnúť ďalších týchto. Aby mi to sekalo? Dík. Kde v ríte je tento meč? Myslíš, že ja som debil?